Zlatko, pozri sa na jej držanie tela, ako môže byť taká vzpriamená. Páni, je naozaj pohodlný. Nosím ho doma, aj keď idem von. Používam ho už 21 dní a moji priatelia hovoria, že vyzerám ako úplne iný človek. Ak ti na tomto aspekte nezáleží, môže byť už neskoro, takže sa, prosím, dobre staraj o svoj chrbát. Nos ho, aby tvoje ramená vyzerali rovnejšie. Nos ho na oživenie svojho života. Postav sa vzpriamene, uvoľni si ramená a v 3 krokoch si naprav zlé držanie tela. Ak nechceš naďalej ignorovať svoje problémy s držaním tela, neodporúčam používať tento korektor ramien. Pretože elegancia a krása sú výsledkom postupného úsilia, nemôžeš ho nosiť večne. Stačí ho nosiť 2 hodiny denne a po 2 dňoch si tvoje svaly zapamätajú nové držanie tela a tvoj chrbát bude vyzerať uvoľnenejšie. Ak chceš rovný chrbát, noste korektor a dajte si šancu na zmenu. Keď bude tvoj chrbát rovný, tvoja silueta bude vyzerať lepšie a zlepší sa ti celkové držanie tela. Dievča, môžeš sa krásne obliekať, ale ak máš zlé držanie tela, je to všetko márne. Toto mi povedala jedna kamarátka, ktorá je celebritou. Stačia 2 hodiny denne a tvoje svaly si zapamätajú nové držanie tela a prirodzene sa narovnajú. Staršie korektory držania tela boli niekedy upchaté a niektoré mali tenké ramienka, ktoré boli nepohodlné a dráždivé. Tohtoročný model je oveľa pohodlnejší, nie je tesný a dá sa nosiť pod akýmkoľvek oblečením úplne neviditeľný. Pomáha udržiavať držanie tela, narovnáva ramená a zlepšuje celkový imidž. Keď ho nosíš, cítiš sa, ako by ťa objímali veľké ruky, vďaka čomu sa nemôžeš zohnúť. Na nasadenie stačia len 2 kroky rozopnúť a nasunúť a okamžite pocítiš, ako sa ti roztvárajú ramená. Je úplne odlišný od iných produktov na trhu, široké ramienka sa ti nezarezávajú do podpazušia, sú veľmi elastické a môžu ho nosiť mladí aj starí. Stačia 2 hodiny denne a tvoje držanie tela a imidž sa zlepšia, vďaka čomu bude na tebe skvele vyzerať akékoľvek oblečenie. Dievčatá, môžete sa krásne nalíčiť a stať sa najkrajšou osobou, ale ak máte zlé držanie tela, je to všetko márne. Stačia 2 hodiny denne a ako náhle sa vytvorí svalová pamäť, váš imidž sa skutočne zlepší. Staršie korektory držania tela boli v lete niekedy dusné a ramienka boli dosť tenké a nepohodlné. Tento je oveľa pohodlnejší a neviditeľnejší a dá sa nosiť pod akýmkoľvek oblečením úplne neviditeľný. Korektor držania tela vám pomôže udržiavať dobré držanie tela, keď sa vám otvoria ramená, narovná sa aj hrudník. Môžu ho nosiť muži aj ženy. Stačia 2 hodiny denne a zlepší sa vám držanie tela a imidž a akékoľvek oblečenie vám bude pristať.